Ja vítam opakovaného hostia, ktorého ste si vyžiadali, Zuzanu Škoríkovú. Ahoj Zuzi. Ahoj Saška, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Zuzka je tu už s nami druhýkrát v štúdiu. Ako sa cítiš dnes? Ale krásne, už viem, do čoho idem. A my vlastne rovno aj možná na tvoj profesný život. Ja len prezradím, že sme trošku opomenuli tú históriu aj tvoj trošku súkromný život a to nájdete v dieli číslo 6. Je, tak Suzana Škoríková. Nádherná, šikovná, úspešná slovenka žijúca v Prahe. Beauty a wellness konzultant. Takto ťa poznám ja tak to som ťa vlastne spoznala. A už to valčíme spolu niekoľko rokov na úrovni toho československého rybnička krásy, je to tak? <laughs> áno, máš pravdu, to všetko sedí. Dovolila som si to prirovnať k rybničku, pretože ty si vlastne k nám prišla zo zaoceánskej lode. <laughs> áno, no, tak potom Československo je áno, taký malý rybníček. <laughs> no, pretože pri počte asi tých zákazníkov na tej veľkej lode pracovala si pre druhú najväčšiu uh, Cruiser, spoločnosť, uh, kde mohlo byť kľudne na palube aj čo? 3000, 6000 ľudí? Tak 3000 pasažierov a asi 1500, dajme tomu, zamestnancov. Takže jo, 4,5, 17 poschodí, veľký kolos. Hej, takže vlastne tak uh, trošičku registrovaných kozmetických salónov na Slovensku. <laughs> <laughs> tak, dá sa asi približne v tých číslach, uh, ako dlho si sa zdržala na lodiach. Plán bol 7 mesiacov, lebo to bol kontrakt a ja som nakoniec jazdila 4 roky môjho života. A niekto, kto už takúto skúsenosť má za sebou, ho určite napadne a to, ako vydržala. <laughs> no, to určite povie niekto, kto tam bol, pretože je to drill. Fakt začínate ráno o 7 s klientom, končíte večer o 10, ale pre mňa bola motivácia hlavne cestovať, a precestovala som fakt celý svet, všetky kontinenty a potom um, samozrejme posúvať sa v odbornosti, ale takisto um, poznávať tie kultúry, pretože tam máš vlastne fakt všelijaké kultúry a um, chytáš takú esenciu tých národov a bolo to zaujímavé. Uh -huh. A vlastne náloci si sa dostala, pretože ty naozaj z toho wellness a spa prostredia pochádzaš, máš vyštudovanú vlastne vysokú školu, si oficiálny fyzioterapeut Maser. Mm -mm, mm -mm. mm -mm? Ja mám telovýchovú a, a šport a na oh, základe toho okay. by som teda mohla učiť a, uh -huh. a, alebo robiť ako trénerku. a popri mám biológiu. Takže, no taká pekná mm, kombinácia. A popri tom som si vlastne dorobila maserský kurz a potom neskôr v Miami kozmetiku. Takže ja takto. vôbec si nebola ďaleko. Multitasky, <laughs> takže ja som ti to všetko hodila do jedného štúdia, <laughs> ale vlastne v podstate krásne skúsenosti celosvetové. A obor sa ti páči a viem o tebe, že aj to vieš. Aj keby bolo asi dneska potreba, tak uh, služby odvádzaš dokonale. A to je to, čo sa mne na teba páči. Ty dávaš tomu proste takú inú šťavu. Mm -hmm. Koľko tam mohlo byť tak Ko, alebo 18. Uh, takto, my sme tam mali vlastne kaderničky, kde bolo asi mm -hmm. 10 kresiel. Mali sme tam anikérky, pedikérky, kde boli minimálne 4 stoly. Mali sme tam bieličku zubov. Mali sme tam vlastne uh, baby, ktoré robili telové rituály. Tých bolo tak 18. Kozmetičky uh, a fitness trénerov. Takže celkom veľký tým Uhum. A teraz napríklad Zuzka teda uh, od 8. do 9. v 10. už splnené. Nechybala si? Nevadilo im? Proste bola tržba a uhum. mohla si Presne ísť? tak. Pretože niekto za ten deň napríklad doniesol 200 dolárov. Takže... Pre mňa bolo 2000 dolárov zúzená, ako to nespraví. Potom samozrejme, keď som to začala už dokazovať, tak tie targety šli vyššie. Logicky, za odmenu ti trošku Áno, prihodíme, nudíš sa. A zase nemohlo to byť, že každý deň si cestujem. Dobre, Jasný. my sme boli dohodnutí, že ja som povedala, dobre, mám deň voľna, ale tam a tam chcem mať voľno. A vtedy som mala ten cieľ. A každý deň je neposvícení. Tak. <laughs> Takže chápem, ale určite to bol ten stimul, že si si povedala, že sa to dá. A vlastne si si to vyskúšala, to klienti boli spokojní, pretože vracali sa na tej plavbe, Viem, že sú niekedy týždeň, dva opakovane ťa vyhľadávali. Až si si povedala po štyroch rokoch, vrátim sa. Uh -huh. A, a vedela som, že sa chcem vrátiť do Európy pretože ako <laughs> keď som predcestovala celý svet všetko krásne, kultúry úžasné, ale vedela som, že Európa. No a vtedy som už rovno skončila v Prahe a teraz myslím si, že to bolo rok 2011, takže 12 rokov tu už pôsobím. No, no vlastne ja som si nevybrala Prahu, lebo Praha si vybrala mňa. Ja som hľadala najlepšie spa a wellness v, o, v Európe. Oh. A vtedy to vyhralo ako najromantickejšie wellness, vyhral vtedy vlastne ten hotel, kde som ja uh, pracovala, Mandarin Oriental. Uh -huh. A oni ma tam zobrali ako masérku, pretože nemali voľno. A ja som si uh -huh. hovorila, OK, začnem ako masérka, myslím, že do pár týždňov ma povyšli na supervizorku a do pár mesiacov na manažérku. Uh -huh. Takže uh, išlo to. Ja toto obdivujem. pretože ty si tam má ten cieľ a bola mm. si ochotná prijať mm. pozíciu i ako keby neúplne tú vysnenú, ale mm. oni vlastne ešte nevedeli, čo príjmajú. <laughs> no, a, a dala ja, si tomu šancu. Tak ja som si povedala, že chcem tam byť a super jasné, že začnem masírovať, vedela som, že to bude otázka. Neď počítala som pár týždňov, ale vedela som, že pár maximálne mm. mesiacov. Takže, ja išlo to dobre, tam som bola skoro 3-4 roky, mala som tam uh, celkom uh, veľký tým. A práve tam som začala aplikovať tie štandardy. Jo. A tu by som sa práve chcela jasne, chápem, 5-ždviezdičkový hotel má absolútne nejaké iné štandardy a, a vždy hovorím, minimálne uh, raz ročne alebo raz dva, za dva roky by si naše pani kozmetičky mali zájsť do vlastne najlepšej prevádzky, ktorá je hodnotená ako najlepšia uh, a vyskúšať si to. Vlastne, čo sa všetko deje od toho, ako otvorí dvere. Uhum. A to isté, ja si myslím, trošku sa asi môže nejak ubrať, alebo to isté by mali mať aj nejaké štandardy eh, kozmetické salóny. Ja sa ma si trošku v tej kozmetike, nebudem uhum. chodiť uhum. do pedikúry a, a, a kaderníctva aj keď dneska je to mnohokrát spojené, ale vždy sa rozprávame o tých štandardoch. Každý povie, ja mám najlepší salón, ja mám najkrajší salón. Včera som zhodov okolnosti videla novú uputávku na sociálnych sieťach, dievčina si otvára salón a úplne stavala na prvé miesto, pretože som si ho úplne vymazlila. Mm -hmm. Hej, ale čo to je? Čo je dnes štandard, kde ja ako majiteľka salónu, by som mala s tým počítať, alebo možno klient, s čím by som mala ako počítať, mm -hmm. pretože uh, hranica tých štandardov, alebo tá laťka tých štandardov je skutočne ako u každého iná. No ty si mi úplne odpovedala, <laughs> alebo sebe, pretože je to presne pravda a toto mne sa presne deje, že prídem niekde a oni mi povedia, my máme najlepší salón, my máme najlepšie spa, my máme najlepšiu kliniku. A teraz ja rozmýšľam, že... Najlepšie v čom? Pretože ja berem, um, dajme tomu nejakú dvojhviezdičku, trojhviezdičku, štvorhviezdičku, päťhviezdičku, jo? A mm -hmm. tak by to malo byť proste rozdelené. A malo by to byť rozdelené aj cenovou reláciou. <coughs> Pardon, aj tak, lokalitou? Že... Alebo dáme to iba službou? No, najlepšie keď mi niekto povie, viete čo, pani Škurkov, ale ja nie som v Prahe. Ja som mm -hmm. tuto úplne niekde inde a to vôbec nevadí. Mm -hmm. jo, ako samozrejme, asi tam nedá 3000-5000 korún za ošetrenie, ale 1500 až 2500 korún za ošetrenie je úplne v poriadku. Poznám ženy, ktoré to robia, ktoré sú v mestách alebo teda v dedinkách, ktoré ani som nevedela, že existujú mm -hmm. a sú to superstar. Jo? A keď poviem superstar, to neznamená, že musia vedieť spievať. <laughs> Ale fakt sú superstar v tom svojom obore. Je to, není to len kozmetička a to nič proti len kozmetičke, lebo aj to je teda veľká veda, ale je to superstar kozmetička. No a k tomu, čo si ty Saška hovorila, ja, tak, ja vždy hovorím, že každá jedna tá kozmetička by mala skúsiť ošetrenie v hodnote, dajme tomu, priemerne 700 korún, aby vedela, čo sa tam robí. Potom nejaké ošetrenie v priemere 1500 korún, potom aj ošetrenie 3000 korún a ak by sa dalo, tak aj ošetrenie za 5000 korún, aby ona vlastne vedela, že čo sa tam robí inak, prečo je napríklad 5 hviezdička 5 hviezdičkou a tým ja vlastne robím aj Mystery Shopping utajeného hostia, kde ja mám niekoľko desiatok bodov, ide to až do stoviek, niekedy do 200 bodov, ktoré ja počas tej návštevy kontrolujem, či sú alebo nie sú spravené. S tým, že uh, potom dávam spätnú väzbu priamo majiteľom, uh, investorom alebo potom k tým kozmetičkám, majiteľkám salónov. Uh, a povieme si, kde to je, kde má plusové stránky ten salón, čo potrebujeme podvihnúť a musia to vidieť všetci. A kde sú tie minusové stránky, ktoré zakrieme alebo ich pomaly budeme minimalizovať. Mm -hmm. A vlastne tieto pedifizičkové luxusné hotely, pretože nerobila som len v jednom, uh, vlastne konzultovala som pre Four Seasons, uh, pre Emblem, proste pre luxusné provozy, tak oni majú pravidelné Mystery Shopperov, ktorí chodia a na základe toho, že oni plnia určité percentá, tak vlastne môžu mať tú 5-hviezdičku, um, ten punc. A samozrejme, mojou úlohou častokrát, keď prídem do provozu, je zjednotiť všetky tieto procesy pretože tam môže byť výborná Janka, výborná Alica, výborná, ja neviem, Marienka, ktorá je tak strašne super a robí si to podľa seba a není na tom nič zlé, ale ja potrebujem zjednotiť tie služby, pretože to musí mať určitý glanc a určitý punc. A ten človek, keď príde k Janke, k Petre a tak ďalej, tak je dobré, že tam má ona tú svoju osobitosť, ale sú určité veci, ktoré všetky musia robiť rovnako, pretože to posúva to ošetrenie vysoko. Toto je vždycky jedna z tých najzáludnejších vecí, že podľa mňa najčastejšie počúvaš, prečo by som to mala robiť. Doteraz sa mi darilo, ja nemám potrebu zmeny. Áno, a to musím povedať, že to je napríklad... Ja to rozdelím na sekciu Spávelness, keď tam prídem a začnem, vlastne nadá, uh, začnem dávať tieto štandardy, tak tam to býva problém, pretože na čo by som to mala meniť, keď to takto máme. A potom to rozdelím na kozmetičky, majiteľky salónov, ktoré vedia, že niečo chcú zlepšiť. A úplne sú šťastné, že odo mňa dostanú jednoduché typy, ktoré si tam oni môžu zaradiť. A ja to vždy nechám na nich. Je pravda, že kritika sa veľmi zle počúva, preto ja keď som prišla z Lodi, že robím Mystery Shopping, myslela som si, že to bude najlepšia, najvyužívanejšia služba vôbec. A posledné dva roky musím povedať, že už to začína byť veľmi využívaná služba. A vlastne ženy chcú počuť z tej odbornej stránky, ako by som to upravila, čo by som tam dala, pretože na základe toho oni zvýšia samozrejme obraty. Jo. A keď sa budeme o tom rozprávať, tak je to presne o tom, že ja hovorím, že niekto robí len procedúru, a to nemyslím na tom nič zlého, proste vyučí sa zo školy, príde, klient ide na lehátko, odchádza. Uh, a, niekto robí rituál. A práve ten rituál, uh, a zdieľam to aj na školeniach, veď ty vieš, krok po kroku presne z čoho sa skladá, čo tam je. A tie štandardy sú napríklad na to, že robím štandard, ako by malo vyzerať uvítanie, taký check-in. Pretože pre niekoho je uvítanie, dobrý deň, vítajte v salóne. Zujte sa, si. A pre niekoho je, um, počkajte ešte chvíľku, za chvíľku som u vás, pre niekoho je, dobrý deň, pani Škoriková, vítajte v našom salóne, vy máte dneska 90-minútové ošetrenie s Tereskou, ktorá sa vám hneď bude venovať, nech sa páči, vyplňte konzultačný formulár, dáte si a la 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 la. Jo? Takže uh, častokrát ja väčšinou prídem na to, nie je to zlé, nie je to dobré, ja len poviem, kde aktuálne ten salón je a ako by to mohol zlepšiť. A už je na nich, či si to tam aplikujú alebo nie. Ale určité štandardy pri čekine sú, takisto sú štandardy pri check-oute, keď ten klient odchádza, ako mu vysvetlím účet, ako mu to zabalím, čo mu poviem, kedy mu volám a tak ďalej. Takisto sú štandardy, napríklad to sa všetky určite teraz hodnete kozmetičky, ako uklidiť kabinu. Pretože niekto si povie, uh, ja tu mám rada všetko super a nikdy by som si k sebe nezobrala posilu, pretože tá posila nemôže ísť do mojej kabiny. Jo? A je to v poriadku, ja to hovorím, že je to určité CD, ktoré hrá v hlave, ja som najlepšia, všetci budú chodiť len za mnou, nechcem posilu. A jedného dňa sa stane, že ona si povie, počkaj, ale keby tá moja posila tu robila soboty, nedele a napríklad pondelky, keď ja nerobím, to by mohlo byť zaujímavé a už sa to otvorí a potom to začneme riešiť. A teraz tie dámy častokrát bývajú sklamané, pretože dajme tomu tá Maruška, ktorú najali, nerobí toto, takto, nerobí toto, takto a nepovedia jej to a tá frustrácia narastá. Mm. A teraz ja poviem, vy sa ale nečudujte Maruške, ona nevie automaticky, ako to má robiť. Vy ju to musíte naučiť, pretože či ty, či ja, či kto iný, keby sme prišli do tej kabiny, tak ju upracujeme inak. Každý inak. Ale každý má pocit, že je to výborne. A teraz ja, keď zoberiem novú zamestnankyňu, ona to nejako práce a ja už jej vtedy nepoviem, že toto a toto sa mi nepáči a nechám ju v tom pokračovať. Ona samozrejme začne polavovať a za mesiac ja budem frustrovaná a je to, je to problém. Ak to ja potom človeku nechcem robiť, tak ich to musím naučiť. A preto je normálne klasický checklist kabiny, kde vieš, že biela židlička je pod tým, kde vie, že je vysypaný kôl, že vieš, že všetko uh, proste bez mastnoty, bez olejov, kde vieš presne, ktorý retail máš, kde dať a tak ďalej. A keď to takto mám a tá ženská každý deň, keď odchádza, mi to vypíše, tak presne viem, ak to nespravila, tak na budúce to bude musieť dotiahnuť. A preto ja častokrát hovorím, aj keď ste sama v tom svojom provoze a poviete všetko to viete super, čo je toto všetko, čo robíte, ako to robiť inak, chote sa inšpirovať, chote ku konkurencii, tam možno prídete na to wow, čo ona robí, alebo wow, čo vôbec nerobí, a prídete aj na tú sebahodnotu, si postavíte vyššie, ale na druhej strane môžete využiť aj ten servis Mystery Shopera. Keď mm -hmm. fakt niekto vie, čo robí, tak zrazu si poviete wow. Na školeniach moje ženy povedia, oh, tri wow efekty, hej, napríklad iba cinkanie zvonkami je pre nich velikánsky wow efekt, alebo... Um keď si už lahnu na lehátko. Ty si ma trošku dostala teraz tým cinkom už na to lehátko. Ale proste, ano, súhlasím určite s tebou, že uh, i v našej vlastnej praxi, aj u nás na klinike, uh, to bol boj, alebo respektíve uh, je stále boj uh, dodržovať uh, nejaké štandardy, ktoré som si a ja na základe spoločných školení uh, nastavila. A každý to máme naozaj inak. Hlavne po, fajn sa robí s novým týmom a s novým človekom v týme, uh -huh. ale už um, najťažšie to bolo uh, pre nás uh, služebne starších zmeniť uh -huh. to, pretože my sme uh -huh. vlastne nemali potrebu to meniť. Uh -huh. Ale teda check-in, check-out, ten je jasný, pre mňa veľmi dôležitý vzhľad, uh -huh. Image. Imič. A uh, to je napríklad, keď si zoberiem klientsky, sa na to dívam, že mňa keď ošetruje kozmetička v tom, v čom do práce prišla a v tom, v čom odchádza, prípadne sa pozerám, či náhodou nemá ešte tie rasa nosia také tie čierne, ťažké topánky. Um, a myslíš, n... že sa to deje? Áno, prosím, pekne deje sa to. to je to preklapená. veľmi čerstvé. Ja som sa teraz vrátila po 5-dňovej služobnej turke. <laughs> takže, takže, si sa tam s tým <laughs> tak, stretla. Takže určite nie všetci. Aký je tvoj pohľad na to? Prezliekať sa, neprezliekať Rozhodne. sa? Ja na školení um, práve superstar v tomto obore, to je, myslím, že je súčasťou školenia jedna. A zopakujem to aj na dvojke, je image. A ja by som chcela, aby sme každá jedna v tomto obore robili osvetu v tom, že imič je veľmi dôležitý, pretože my predávame zdravia a krásu. A teraz uh, sú rôzne uniformy, kde ja zásadne teda za mňa, chceš vedieť, ja zastávam čiernu farbu, pretože uh, je to preto, že keď som mala tým 70 ľudí a chcela som im dať biele uniformy a robia s alginatovými maskami, s olejami a tak ďalej, to bola veľká nákladovosť. A mám rada čiernu farbu, pretože o, to zakry aj veľa vecí. dlhšia tunika, k tomu o, nohavice absolútne perfektné aj pre ženy, ktoré nie sú XSKSK. Takže za mňa uniforma je veľmi dôležitá vec. Viem, že teraz je veľký trend mať teplakové uniformy a stojá, neviem koľko peňazí. Veľa hmm. mojich super klientiek ma normálne kontaktuje, mm -hmm. že teraz má takú takú teplakovku. Za mňa rozhodne nie. Možno do fitka nie. Nie, to práve, že teraz je trendy byť akože stále, ako aby som sa ja cítila komfortne. A komfortne sa môže cítiť v uniforme, ale musí vždy reprezentovať. A častokrát napríklad riešim s mojimi klientkami, ktoré majú doma, či už kaderníctva, alebo kozmetiky, tak vlastne však si iba odbehne. Mhm. A ale tu je to presne to, že tým pádom sa ale dostáva do inej cenovej kategórie. Ja si myslím, že toto je jeden základ z dôvodov, keď uvažuje nad zmenou ceny tak vlastne bezplatne ju stojí táto zmena, že najprv začne sebou. A presne k tomu idem, že tam už je nadstavenie, keď ja idem do tej práce, to je určité, určité ladenie sa na toho klienta. To znamená, že si dám svoju uniformu, pozrem si jeho kartu, pozrem si, kedy tu naposledy bol, čo som s ním robila a teraz, keď už ho privítavam, Jo, tak som už na ňo naladená. To není, že uh, som pri hrncoch, varím a zrazu niekto príde, môžete ma ostrihať a ja vybehnem, idem. Jo, alebo môžete mi spraviť kozmetiku. Tak to proste nie. A ak áno, tak si určite svoje hranice. Pretože ja keď často chodím po salonoch a vidím v akých uniformách, a to teda fakt som videla uniformy, ešte som nevidela, že by žena bola v tom, čo príde zvonku, tak som prekvapená a až smutná, pretože nie je kozmetička ako kozmetička, čo si budeme hovoriť a už je to od toho, ako prídem do toho salónu, keď sme sa bavili o tých štandardoch, tak ja určite prezradím, ja vždy učím check-in všetkých zmyslov. Jo? A tam nemôžete spraviť chybu. Proste myslíte na to, keď ten človek príde, čo vidí? Blikajúcu žiarovku? Alebo vidí príjemné svetlo? Vidí neporiadok na recepcii? Alebo je to tam všetko krásne? čo počuje. Je to hudba, alebo je to rozhovor zamestnancov. Jo? Čo cíti? Je tam obed, pretože niekto tam momentálne teraz mal nejaký obed, alebo tam cíti krásnu aromavoniu, ktorý môj salon má. Jo? Čo môže ochutnať? Dáva mu nejakú vodu, malé presko, malý čajík, chuťové poháriky. A keď ešte vlastne zamierime na ten hmat, tak ja väčšinou chystám malé ručničky o šiburi, ktoré vlastne namočíte, zrolujete a keď je leto, tak ich dáte vlastne do chladničky, môžete si tam mať kľudne eterický olej. A keď tá klientka príde a príde už k vám teraz samozrejme vonku 35 stupňov, tak veľmi rada to berá ako osvieženie. A zase v zime, keď prídu vyzimené a vy v hotkabi a sú vyhriaté a krásne to vonia, je to proste určitý tač, ktorý k tomu patrí. Zuzanka, ja som v obore 40 rokov, ale vás poznať pred 30. Ja už som milionárka, <laughs> takže to uh... môžem potvrdiť. Ale máme ešte stále veľa dám okolo seba, ktoré obidve radi uvidíme, uvidíme na týchto seminároch, na tvojich určite a uh, mne sa tiež niekedy uh, pýtajú, jak je možné, že sme ešte minení vyhoreté, mm. akože nie sme mm -hmm. z toho unavené, evrem, jak, ako môžeme byť vyhortonavené. A, a rozmýšľala som nad tým, čo im povedať a ja som vlastne si povedala, že to je to, že záujem tam je, my sa stále niekde školíme, stretávame s inými, vymieniame si skúsenosti no a tým pádom sa dostavili výsledky. Takže ako ja nemôžem predsa vyhorieť z niečoho, kde sú výsledky. Ja Poviem, milujem to, čo robím áno, milujem a má to zmysel. Jo? A keď robím niečo, čo proste milujem a má to zmysel a ja veľmi rada pomáham tým ľuďom, fakt ja proste, keď vidím, že tá ženská nevidí ten potenciál a ona mi povie, ja robím maximum a zrazu sa jej otvoria tie kva klapky a ona 10 rokov bola na tom jednom CD, že proste napríklad že nebude vám. predávať, mm -hmm. lebo není predajca <coughs> a zrazu mi napíše, že Zuzka po mesiaci proste predá niekoľko celých rád a nemá s tým vôbec problém. A to už im napíše po dvoch, troch dňoch školenia, tak si poviem wow. Ja verím, že tu nie si posledný krát. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Zase nám napíšte, veľmi to pomáha. Naozaj to čítame, čo vás zaujalo, čo by ste chceli na budúce zase prebrať i konkrétne uh, so Zuzanou Škoríkovou a verím, že sa vám ďalší tento diel páči. A nezabudnite zase nastaviť SLEDOVAŤ, SLEDOVAŤ a odoberať Alma v Beauty a už vám nič neujde. Majte krásny deň. Zuzka, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Sáška. A ja by som všetkým vašim klientkám chcela teda popriať hlavne plné diáre. <laughs> úspešné salóny a nech ste same so sebou spokojné a robíte to s vášňou. Ďakujem moc krát. Ďakujem a to bolo krásne.